Čauko, čauko, zdraví vás Hrako, je tu nový vlog. Dnes sa spoločne pozrieme na to, čím a akým spôsobom preliečuje moje včelstvo. Tak ak ma chcete podporiť na mojej ceste, neváhajte a hoďte odber, užite si nový vlog. Kamaráti, keďže je polovica leta za nami, pomaly ale isto nám začína jesenné obdobie, tak je najvyšší čas na to, aby sme preliečili, zakrmili a pripravili naše včielky na úspešné zimovanie. Hneď na úvod by som vás chcel varovať, aby ste si dávali veľký pozor pri manipulácii s liečivom, keďže sú to väčšinou kyseliny, pri ich používaní budete potrebovať aj ochranné pomôcky. Ako sú ochranné rukavice, respirátor, ale aj ochrana zraku. Predo mnou sa nachádzajú prípravky, ktoré som použil a budem používať na preliečenie včelstva v boji proti varoáze. Ako prvé krátkodobé liečenie som použil kyselinu mravčiu plus gel. Je jedným z najúčinnejších a zároveň ekologických prostriedkov v boji proti klieštikovi. Táto gelová konzistencia umožňuje pomalé a rovnomerné odparovanie do celého úla, čo je väčšia výhoda oproti klasickej kyseline, kde by sme pri vysokej koncentrácii mohli ublížiť našemu včelstvu. Ideálny čas na aplikáciu kyseliny mravčej je po poslednom medobraní. Včelstvo je vtedy dostatočne silné, matka intenzívne ploduje, čo je dôležité, pretože klieštik sa nachádza v plode. Dôležité je liečiť v správnych teplotách, najlepšie v rozmedzi od 12 do 25 stupňov, aby sme predišli úhynu našeho včelstva. Ja som kyselinu aplikoval posledný júlový týždeň, akurát bolo také chladnejšie počasie, aplikoval som ju 3-krát v rozmedzi 5 dní. Gel aplikujeme len na vrchnú latku rámika. Nepostrekujeme ani nepokvápávame s ním včelstvo. Keďže toto včelstvo je dosť silné, aplikujem sem 10 kvapiek gelu. Na moje odložence použijem menšie množstvo. Ako môžete vidieť, kyselinu mravčiu aplikujeme takýmto spôsobom. Urobíme si guličku o veľkosti hrášku. Ako ďalšie v rámci prevencie som použil krmné cesto s obsahom tymolu. Je obohatené o bielkoviny, vitamíny a minerály, ktoré sú v tomto období veľmi dôležité. Krmné cesto na báze tymolu nie je rovnako silné ako špecializované liečebné prípravky, akými je napríklad Tymovar alebo Apigard. Je to skôr dobrý doplnok pre kondíciu našich včielok. Tymol v krmnom ceste slúži ako preventívny a podporný prostriedok, neslúži na priame zabíjanie roztočov. Pomáha potláčať bakteriálne a plesňové ochorenia, akým je nozematóza a vápenatenie plodu. Takisto pomáha k lepšej imunite včelstva. Vďaka prítomnosti tymolu v ceste má navyše určitý repelentný účinok v boji proti roztočom. Ako ďalšie teraz dlhodobé liečenie použijem oxalglycerínové pásiky s kyselinou šťavelovou, ktoré sú účinné a veľmi jednoducho sa používajú. Vďaka glycerínu sa kyselina šťavelová postupne uvoľňuje do úla, čo zabezpečí, že doba pôsobenia môže byť 25 až 40 dní. Pásiky môžeme vkladať priamo do úla medzi rámiky do plodiska. Najlepšie v teplotnom rozmedzi od 15 do 35 stupňov. Ja som na silnejšie včelstvo použil 3 pásiky a na slabšie, čo boli moje odložence, tam som dal 2 pásiky. Pri správnej aplikácii je účinok pásikov od 95 až do 99%. Sú skvelou, účinnou a ekologickou voľbou pre včelára v boji proti varoáze. Keďže im ten pásik vnútri v úli zavádza, tak tu môžete vidieť, ako ho cca po 3 dňoch včelky vyhryzli. Ako posledné liečenie koncom septembra použijem Avartin s účinnou látkou Amitraz. Správne načasovanie a aplikácia sú kľúčové pre jeho účinnosť. Najlepšie výsledky dosahuje, keď je vo včelstve minimálny alebo žiadny plod, pretože účinná látka Amitraz neprenikne do zaviečkovaného plodu, kde sa ukrýva najväčšia časť klieštika. Teploty pre aplikáciu Avartinu by mali byť nad 10 stupňov. Pre silnejšie včelstvo som použil jeden celý pásik, na slabšie, čiže odložence som použil polovicu pásika. Mali by ste sa určite riadiť konkrétnym návodom na obale vašeho liečiva.
Jesenné liečenie sa odporúča robiť 2 až 3 krát v intervale 12 až 21 dní. Pred zapálením pásika si uzatvoríme všetky úľové otvory, aby nám neunikal dym. Pre silnejší efekt sa necháva úľ zatvorený celú noc a následne ráno ho otvoríme. Takže máme tu ránko, ideme si otvoriť letáčové otvory, skontrolujeme si spád klieštika. Tak, som zvedavý, koľko tam toho bude. Pohodička, máme to tu všetko čisté. Kde je aký klieštik? Mravce sú tu. Bežte preč. Kamaráti, mali ste možnosť vidieť, čím a akým spôsobom preliečujem včelstvá. Ak sa necháte inšpirovať a budete liečiť podľa mňa, tak je to na vaše vlastné riziko. Myslím si, že som zvolil veľmi intenzívnu, ale efektívnu metódu v boji proti varoáze. Kamaráti, dnešný vlog sa ešte nekončí, pridávam sem zo pár nezverejnených záberov. Ja vám veľmi pekne ďakujem za sledovanie, vidíme sa určite čoskoro pri ďalšom vlogu. Ahojte! Tak kamaráti, presne ako mám tu postavenú moju včelnicu s mojimi odložencami na tejto peknej štrkovej ploche, idem stavať aj vedľa. Už som začal kopať, idem si tu vybudovať rovnaké stanovisko, keďže tento rok budem mať minimálne ďalšie 2 nové úle. Mohol som to vybudovať aj jednoduchšie, ale tí, ktorí ma poznajú, dobre vedia, že pre mňa jednoduchá cesta nie je cesta. Preto po večeroch makám a budujem túto peknú včelnicu. Tu si práve chystám cukrový roztok pre moje včielky v pomere 3:2. Na jesenné dokrmenie sa odporúča hustejší roztok, keďže včielkám to šetrí energiu a menej sa namáhajú pri jeho spracovaní. Ja do cukrového roztoku pridávam aj bylinkový čaj. Včelári ho pridávajú do krmenia najmä s cieľom podporiť zdravie včelstva a zvýšiť odolnosť pred zimou. Kamaráti, ako môžete vidieť, ja som pripravený na nočné krmenie. Na 3 úloh mám takéto drevoplastové krmitka. Pri manipulácii s nimi som veľmi opatrný, lebo od viacerých včelárov som sa dopočul, že veľmi radi sa lámu a praskajú. Viem do nich dať nálev, takisto aj krmné cesto. A na mojich nových úloh zo včelárstva Trizuliak mám takéto pevné, kvalitné krmitka. Tie sú veľmi dobré, tie sa mi páčia. Vidíte, taďalto prechádzajú včielky, tu už sú pripravené a sem dávam nálev. Či je deň, či je noc, ja sa neviem vynadívať na tú včelnicu, je fakt nádherná.
práve som sa vrtal vo včielkach trošičku, moja klasika, ich otravovať, keď už netreba. A jedna včielka vyletela, bodla ma do prsníku a v zápäti ma hneď bodla ešte aj do palca. To sa mi stalo prvýkrát, že by ma jedna včielka dvakrát bodla. Ako som si z ruky vytiahol tú pumpičku, tak mi tam ešte ostalo nejaké mini žihadielko, tak si ho idem vytiahnuť pinzetou alebo ihlou, lebo fakt je tam zapichnuté. Takže ja už mám včielky poctivo zakrmené, idem ešte otočiť letačové zadky na úzko, aby som znížil rabovku. A ja už mám hotovo, nočná zmena je za mnou.